poď, sem to máš. A ja chcem svoje prvé víno. Už ma hneď, la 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 la, voňať kvet, la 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 la. Dievča od susedov, aj keď má zlý plen. Na prázdninách teda je to robili. A my si vždy sme lietali po celom vrani. Hlad za nebom stál a v rabieva už prišiel čas. Trikrát B, Bratislava, Billy, barman, kuchajda, to už je K. Takže, áno, chalani, skvelý koncert. Ako trávi kapela leto? Trávame veľmi jednoducho, každá kapela, hráme teraz festivály, odtiaľto vlastne balíme veci, už chalani to teraz nájdu do auta, takže dúfame, že tam nebude takto pršať sa kráľ, však vlastne nepršalo, bol to úplná pohoda. A boli sme pred mesiacom na štúdiu a nahrávali sme nejaké prvé tri veci na pripravený album. Takže hrali sme prvú pesničku, sa vás to kolie, zatiaľ pracovný názov. Takže jedna vec už je vonku, v septembri už chceme vydať nejaký videoklip a v oktobri pojeme s Pudding Panielovi svoje na šnuru. Takže festivály, štúdko, klipík a potom október na šnuru. Na sto kolies. Super. Chalani, niekto pracoval v pohostinstve, v reštaurácii alebo ako čašník z vašej kapely? No, myslím, že nie. Ale je pravda, že ja som rozmýšľal na tým dlho, že by som akože bol barmanom, ale ono, keď narážeš na to na názov pravdepodobne, tak ono je to odvedené od môjho najobľúbenejšieho speváka Toma Barmana z kapely Deus, taká belgická kapela, neviem, známa, takže odtiaľ to je. Ale barman, vieš, to je ako náš kňaz, vieš, tomu, alebo jak máš mama, alebo táta, však tomu viac povieš niekedy, jak by si mal. Ale barman mixuje nápoje a vy ste dneska super muziku namixovali a skvelú publiku. Áno, akože bolo to zvláštne, akože ľudia si posetkávali, potom aj kde určite došli, akože taký štandardný asi postup na... Ja som nikdy nehral napríklad. Akože ja som stalo presne so Štrkovcom ináč, akože keď som sem išiel, takže k Štrkovcu ma prosím vás doveste a potom povedal, že ty si úplne vôbec kuchéda. Ale myslím, že keď nás zavolajú na budúce, veľmi radi vedeme. Ešte my už sme sa rozprávali, tak teraz neviem, či to bolo Silvester alebo Majales, ale už určite sme spolu robili rozhovor a už tedy som vravel, že veľmi zaujímavé publiku máte. Ono za vami chodí ako za kapelou autobusmi alebo po prípade v Bratislave električkami, trolejbusmi sa dovezie a veľmi krásne publikum. Mladé kočky, čo? Hej, mladé baby nás chodia, neviem prečo, ako však vyzeráme, ako ona, už sme 30 vyššie všetci, bubeník je podľa mňa už nejaký 37 alebo koľko, ty vole. Neviem, tak mladí ľudia chodia za tými kapelami, vieš, keď sme mali, keď už budeme možno mať 45 a budeme mať už publiku na 30, tak už sa nás vykašľú a budeme fungovať fakt iba v nákupovej scéne, ale zatiaľ chodia tí mladí ľudia, takže je to fajn. Aby vám to nezostalo ako kapele Batons, lebo s nimi chodia tie 70-ničky. Ja, že sme babky zobrali? Kokos, tak to si neviem predstaviť, ale na budúci rok tu aj s babkami, dobre? Nie, nemyslím, že babky. Fanúšičky stárnu s kapelou. No tak aj, ale keď sme 70, tak už presne takto ťa volajú. Si sa pýtal publika, neviem, či si dostal odpoveď, či sa tu na kuchajde dá kúpať. Áno, dá sa kúpať. Fakt? Niekedy si to vyskúšajú. Fakt? Už to vyčistil, lebo to tam boli nejaké riasy alebo niečo také. A dobre, ja som tento rok ešte nekúpal napríklad, lebo ja som taký upír, že doma závesí zastreté tma a vidím voľno o 9, keď zapadne tá ohnivá vec. Takže ja kúpanie moc ne, ale možno spojem obočí nohy. Chalani, tak či onak, príjemné leto želáme celej kapele Billy Barman. Ďakujeme krásne. Silnému vetru sa dnes opieraš, do starej deky ťa zabalí. Živicu ti zozbieram a našu bolesť ňou zalepím. Silnému vetru sa dnes opieraš, do starej deky z chaty ťa zabalím.
Dobrý barman sa hlavne teraz v lete pozná aj podľa toho, aký nápoj vám dokáže namiešať. No a barman menom Billy nám namixoval naozaj jeden osviežujúci pohár skvelej muziky. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.